Dobrý deň, moje meno je Denisa Vargová, som zo spoločnosti Devira Reality. Dnes by som vám rada predstavila túto ponuku dvojizbového bytu na Mládežníckej ulici v Banskej Bystrici. Byt sa nachádza v zateplenom bytovom dome na 5. poschodí s novým výťahom. Je v pôvodnom, ale zachovalom stave s rozlohou 58,35 m². Pre nového majiteľa je k dispozícii aj vizualizácia. Orientácia dvoch samostatných izieb je na juh a kuchyňa s jedálenským kútom na sever. Pridanou hodnotou nehnuteľnosti je veľká priestranná lóžia, šatník a murovaná komora na medziposchodí. Ak vás zaujala daná nehnuteľnosť alebo potrebujete pomôcť s predajom či prenájmom tej vašej, neváhajte ma kontaktovať. Rada vás prevediem celým procesom bez starosti.